A co ty zrobiłaś wtedy? Chyba to jest tak, to jest sporting. Musimy to chyba dla mnie słuchała. Red sporting? A po czym? Tak, czyli mogę, że ty sobie dał zabrać. Ja sam dał zabrać, ale... Siska. Ale jak on sobie bawę skór, a to... Ako, że on nie odnajmia jeszcze skoro, ako obecnie nie dostał sisku. On ci to do huby powie, że kvôli siske, že som dal zavrieť. No, že to je nejaký politik má. Po proste, on chcel, aby som sa s nimi spal, že to je kajak, Kristina. A ja som povedala, že proste nikdy nechcem, ak píšem do trojko a nič podobné s ním. A po proste, on, že teda nikomu pomôžeme a že mu za to 40 tisíc eur dopredu. Že mi máš pomôcť na kompromis? No, že akože ja mám, ja ako mafiová dcera mám deta na výsledku. Že čo? Že akože som si vokovala kilotu. Ale chcel, akože ma zanúta, že za čo keď si mafiová dcera? On to chce, on chce viacej. Ja už ja mám. On každý chce zaplatiť, ale on mi povedal, že mi dá 40 tisíc. A teraz od ktorých viacej je to zase? Od súci, ktorých nepoznám? Nie, práve, že také, že čo, že vrej si poslala na potrat. A nie som žiadne neposielal na potrat. Všetky baby, ktoré boli tehotné so mnou, majú deti. Ja vieš, ja som žiadne neposielal na potrat. Hej, to máš vidosť. No, čo tam, ja som nikto neposielal na potrat. No, ale týmto spôsobom tako, že chci vidieť, že si proti potratom a tak. Že ja som proti potratom? Napríklad, že nie si chci ísť ako tyto 40 tisíc. Ja som proti potratom. Aha, že ja, asi akože naša strana je proti potratom a ja posielam babi na potrat, aha. Tak toto chceli, áno? No, prebrosť. Nikoho neposielam. Tak to je tvorí. No čak, akože je, aj dneska, podľa mňa aj preto mi dneska koľkokrát volalo, že kedy si mám... A čo ešte si mu povedal? Že to daj. Počkaj, že nepovedal si mu, že to neurobíš? Zlato, čo si myslíš, že som nepovedala. A potom na čo ťa opravuje? Opovedal aj tak, neviem. Mám si povedať. Si to myslím. Je tak. Že keď bol Kristine a tak, tak veľakrát vieš, že čím čo najrychlejšie potrebuje veľa niečo to ja mám ne. Keď ti to hovoril, že potrebuje veľa niečo? Asi pred dvoma týždňami. Ja až pred dvoma týždňami? Preto písala, že stretneme sa v lidi posledná. Ok, to je dneska je... To je dneska je vždy. Dneska je... A iba som myslel, že proste vaše... 10. je dneska? Ktoré je dneska? 11. Takže asi nejak koncom... začiatku maja? Ty hovoril o zároveň koncom... No, tak to začiat... Koncom. A on chodí ku Kristine na byt? Áno, on chodí, aby si vedel. A on chodí do týka? Fuj. Ale taký nechutný, že vymazujem. Ale tak dávaj do A podľa mňa on to nemá ako zničiť vôbec. On akože vie, že tá aj s kým, pokud sa starám, to vieš rozprávať. No. Tak on to veľmi rieši, ale on proste chce. A jaký môj dôvod? Ale dôvod vám nepodá, len to, že som ja. No. Že ty sa dal pustiť zadek. Ježiši Krist. Ja som nebol, v onom... ja som nebol vo vláde pre Boha živého. Prečo si sa mal báť, že mi mali zavrieť? Čiže ja som nebol vo vláde. Chápeš to? Zlato, ja ti dávam informácie, ktoré sú pravdivé. Keď mne povedal, že 40 tisíc eur, tak koľko 40 tisíc eur to? A čo si mal za tých 40 tisíc robiť? Ja čo, daj ti to nový, to, že som s tebou bola tehotná. To bola kľúka. Bože, stačilo, že by si povedal, že si bola tehotná so mnou? Áno. A že ty si ju poslal na to. A že ja si ťa poslal na to. Toto chce. A toto chce všetko všetký, ale tým, že ja som ako zvolbošia a dcera, tak mne by sa platí viac. Ja. Takže to môžeš spomenúť. Lebo akože zlé mena, lebo už férus, áno? Asi. Že to by ma dvakrát našli. Hm. To by ide na 40 tisíc aj pomôcť. Fakt len ide. Fakt len idiot. Čiže to sa dá dokázať, Zlato. Chápeš to všetko, no to my museli záznam, to sa dá dokázať. Chápeš to? No, ja som myslel, že si to všetko na Afriku alebo také, alebo neviem, vôbec neviem, čo by sa Afrikovali. A ja mi to hovorím, a tak akože mám, že čo si myslím. No, ale im potil, proste. Ale, neviem sa, ty si nedáš. Ja sa nedám.
interesny dzień się robi. No super, tak jak to robi dalej, nie? A się w samym priorytecie. A wy bardzo lepiej nie mówią? No... Nie jestem z jakąś, to sobie z elektrykcjami jestem starała, to sobie dziewali. A oni się tam mówią, że mnie tu użyją z dziećmi ma. Życie ma? Że tu użyją z dziećmi jakimi. Że ma pod kikiem pod cyba. Że ma bardzo dużo. Nie będzie to bardzo. No to bardzo, że to jest dziećmi czekano, to jest te Aron, a Arku. Ale tak nie jest. No. A że tu już ma pod kikiem, no? Każdy, który z dziećmi ma, że się pod cyba. Tak mi to było opowiadane. Jest to prawda, że ma auto. Jazdzi na aucie już. To tak? No. Co Mercedesa za 140 tysięcy, bo 120 tysięcy. To jest? No. To ja rozumiem się. A to jest rana pisana na filmu. Tak jest prosty. Nie wiem, że... Oh, oni są dotknięte. Oh, chuj. No chuj. Takie rozumie, że się nie wtrącam z kimi kim. Strasznie. Nie, to jest tak. Jest tam rozumie. Jest tam rozumie. Rosyjski kiki. Tak, że taka to żona sama kupić za jakieś wsiłe pieniądze. Ale teraz zaczęła tych więcej wydawać, że ciebie nasypała, nie? No jasne. Że to on jej nakazuje. On go zabił, nie będzie sobie. Ja nie wiem, to jedno. On mnie ukradł z istotą pochodu. Ja nie ukradł z czego by ci mnie, ale ci powiedział, co ja bym tak pewnie nie jedno. A czy teraz nie wydawasz? Nie. Ona ci jakoś zakazała? To ona chciała, by się zastępała, a istniał z nimi. Ale ja może myślę, ja może widzieć, ja może jej bliskości. Albo ona hneď utočí, nadáva, fuj. Ale to je to, že